Dnes sme prišli do Žiliny na kontrolný deň v rámci rezidenčného projektu Lesopark. Investičný partner Kooperativa nám plánuje vložiť do systému ďalší bytový dom so 121 bytmi. Projekt Lesopark Žilina sa nachádza v blízkosti Lesoparku, ako je teda príznačný názov tohto projektu. Nachádza sa tu 121 bytových jednotiek, ktoré majú slúžiť teda na nájomné účely. Okrem toho je 149 parkovacích miest v podzemných garážach, ktoré takisto budú poskytnuté nájomcom týchto bytových jednotiek. Takisto je tu 97 kobiek, alebo teda odkladacích priestorov v súteréne bytových domov. A v neposlednom rade sa tu nachádzajú takisto dva retailové priestory na okolo výmery 66 až 88 m². Momentálne prebieha kolaudácia projektu, máme skolaudované vodné stavby a začíname, alebo teda kolaudujú sa na cesty a prístupové cesty, ako aj chodníky. V neposlednom rade sa budú kolaudovať samotné bytové domy, ktoré by sme chceli mať skolaudované v prvej fáze do konca októbra a v druhej fáze na posledný bytový dom do konca novembra. Čiže následne by sme radi bytové domy zaradili do štátom podporovaného nájomného bývania. V rámci systému evidujeme veľký záujem o dostupné nájomné bývanie. Aktuálne máme cez 10 200 ľudí zaregistrovaných v rámci systému. Verím tomu, že v priebehu najbližších týždňov bude tento projekt skolaudovaný a následne, keď Kooperativa požiada o schválenie projektu, budeme môcť spustiť registráciu záväzného záujmu aj k týmto projektom.